6. júna odštartujeme Medzinárodný festival Forfest, ktorý sa bude tento rok znamení typy kultúry zaliatej slnkom a farbami. Súťažiť opäť budeme v Dome kultúry a v hoteli Zlatý Bík. V Dome kultúry budú súťažiť kuchári, čašníci, barmani, kaderníčky, kozmetičky a obchodní pracovníci. Hoteli Zlatý Bík, someliéri a baristi. Máme tu 8 kategórií, ktoré zároveň tak trochu kopírujú aj učebné a študijné odbory našej školy, takže naši žiaci sa môžu zúčastniť v každej z týchto kategórií. Toto podujatie, myslím si, že je významné aj z takého spoločenského pohľadu, pretože ponúka aj rôzne sprievodné podujatia. Tento rok to bude súťaž vo varení šošovicovej polievky, taký kotlíkový štýl. A to bude sprievodné podujatie, takisto koncert skupiny Gypsy Čáve a niektoré ďalšie aktivity, športové aktivity žiakov. Každoročne záštitu nad jednotlivými kategóriami preberajú odborní garanti. Aj tento rok to bude Stanislav Cibola zo školy baristu, Richard Cisár zo Slovenského zväzu kuchárov a cukrárov, z Barmanskej asociácie pán Jan Majoroš a Ladislav Doboš, Renata Lenčešová zo štúdia Leren, ako aj zástupcovia hypermarketu Tesco. Nemôžeme zabudnúť ani na hotelového manažéra Petra Chalupku a asociáciu somelierov. Garantom týchto súťaží a záštitu prevzal pán predseda BBSK magister Ondrej Lunter. Budeme tu mať množstvo významných hostí, ako je herečka Markéta Hrubešová. Tešíme sa na všetkých, ktorí to podujatie podporujú. Tešíme sa na žiakov základných a stredných škôl, ktorí sa prídu pozrieť a myslím si, že si môžeme Forfest opätovne vychutnať plným dúškom. Forfestu sa tento rok zúčastním už po 3. krát. Minulý rok som pomáhala už aj pri organizácii. Ja som hlavne zapojený do predprípravných prác, pomáham pánom profesorom, ale do súťaže samo o sebe nie som zapojený. Dúfame, že i tento rok sa super zabavíme na koncerte Gypsy Čáve. Dúfame, že prídete aj vy a zabavíte sa s nami. Už druhý rok sa zúčastňujem na našom Forfeste v kategórii barman. Dúfam, že tento rok to bude oveľa lepšie a vyťahnem na 3. miesto, lebo konkurencia je veľká, ale myslím si, že som sa určite zlepšila. Teším sa na úžasnú atmosféru a adrenalín. Už 3. rok reprezentujem našu školu na akcii Forfest v kategórii somelier. Verím, že sa opäť aj tento rok dostanem medzi trojicu najlepších ako v roku 2022. A teším sa na svojich spolužiakov a kamarátov, s ktorými si užijeme celú akciu. Szeretettel várjuk Önöket a Forfest nemzetközi versenyünkre, ahol a gasztronómián kívül a kísérő rendezvényeké is. Pozývame vás na akciu Forfest, už sa koná 15. rok. Organizuje Stredná škola obchodu a služieb v Rimavskej Sobote. Pripravení sme pre vás veľa súťaží a zábavy. Už sa na vás tešíme. Witamy, serdecznie zapraszamy na jubileuszowe 15-lecie festiwalu Forfest. Zespół Średniej Szkoły Zawodowej Handlu i Usług czeka na Państwa.